som za Kánovým doktorom. A? Má darcu kostnej drene. To je dobrá správa. Prečo plačeš? Konečne ste našli darcu. Je to hrozné, Benu. Bude to stáť $200,000. 200,000? Ja ťa nepoznám, Šehrezáda. Viem len to, že si príčinou smrti môjho syna. To je všetko. Nie. Pán Burhan, nie. Pozri. Aj keby som mal 10 životov, nedal by som ani jeden. Ani tebe, ani tvojmu synovi. Chcela by som si požičať peniaze. $150,000. Pani Šehrezáda, žiadna rozumná firma nedá $150,000 zamestnancovi, ktorý u nej pracuje len 3 mesiace. Ja viem. Ospravedlňujem sa. Zabudnite na to. Mrzí ma to. Pekný večer. Dám vám ich. Za jednu noc s vami. $150,000. Čo si to o mne myslíte? Dal som vám len návrh. Prečo ste z toho taká nervózna? Strávite so mnou jednu noc a $150,000 je vašich. Vy mi dávate taký ponižujúci návrh. Čo si o sebe vôbec myslíte? Na ten projekt si nájdete niekoho iného. Takže návrh neprijímate? Nikdy. Prijímam. Len jednu noc. Ostane to medzi nami. A neovplyvní to prácu. Tých $150,000 treba na liečbu toho dieťaťa. Pán Burhan? Dám jej peniaze. Tu sú peniaze. Sú peniaze. Peniaze? Tak zavčasu to nemuselo byť. Príde darkyňa dnes v noci. Zajtra začneme s liečbou. Pozor. Čo je vám? Nič. Takže vkladáš nádeje do ženy a ona to za jednu noc zrovná so zemou? Musela ti urobiť niečo zlé. Čo to bolo? Zaplatil som za tú noc. V hotovosti. Stačí? Koľko to potrvá? Asi 3 týždne. Ale možno, že iba 2. Je ešte taký malý. Pozri, dnes sa zas slnko narodilo. Toto slnko sa bude aj zajtra narodiť.
A to slnko má priviesť za tebou. Vieš, čo všetko čas priniesť dokáže? Zdravie a pokoj do ľudskej duše. Kde ste boli? Prečo ste neprišli na to stretnutie? Ľutujem. Mala som jednu prácu. Akú prácu? Robíte na investičnej burze? Čo tým chcete povedať? Pani Šeherezáda, to, že sme spolu strávili jednu noc, ešte neznamená, že tu máte protekciu, rozumiete? Čo? Sama ste si dali podmienku, že sa to neodrazí v práci, ale porušujete to. Pán Onur, prosím. Vediete projekt Dubaj. Je taký dôležitý, že súkromný život to nesmie ovplyvniť. Ak nechcete niesť takúto zodpovednosť, tak Som pripravená odstúpiť. nikto to od vás nežiada. Pokoj, prosím. Toto je náročný projekt. Veľká zodpovednosť. Všetci máme napäté nervy. Preto vznikajú takéto hádky, ale mali by sme sa viac chápať. Pán Kerem, môžete mi prosím povedať, ako mám pracovať tam, kde mi nedôverujú? Kto vám nedôveruje? Čo sa týka práce, dôverujem vám. Zatiaľ ste ukázali svoj talent. A dúfam, že to bude pokračovať. Ak dovolíte, bude. Tvoje peniaze sú pripravené. Čože? Ak nemôžeš prísť, pošlem ti. Daj adresu. Už ich nepotrebujem. Nerozumiem. Zohnala som si ich. So záchranou svojho vnuka ste pridlho váhali. Pekný deň. Tisíc a jedna noc. V hlavných úlohách v slovenskom znení Pavel Višňovský, Petra Vajdová, Martin Zatovič, Katarína Brichtová, Eva Matejková, Marián Slovák, Zuzana Kizeková, Katarína Kryžanová, Ján Tréger, Lena Košická, Michal Halon, Jana Strnisková, Ján Mistrík, Alexander Barot, Tamara Grožáková, Bianka Bucková. Scenár produkcia réžia Takže Kánovi tá liečba zabrala? Prečo si taká smutná? Kvôli Onurovi? Veľmi ťa zvozil, že si dnes meškala? Povedal tvrdé slová. Vraj nedokážem zniesť tú záťaž. A Pane Bože, čo sú toto za reči? Naznačil mi, že tú prácu nezvládam. A?
Povedala som mu, že ak mi nedôveruje, tak končí. Čo? Končíš? Zbláznila si sa? Šehrezáda, už si to urobila? Áno. Ale pán Kerem ma od toho odhovoril. No, už som sa zľakla. Zlatko moje, nemôžeš si dovoliť zháňať inú prácu. A zadlžená si až po uši. Vytočilo ma to, Benu. Dokedy mám ešte znášať útoky toho chlapa? Viem, je to veľmi ťažké. Ale nevšímaj si Onura. On to nerobí len tebe, ale aj ostatným. Myslí si, že je veľký šéf. Veď práve. Kiež by som mohla spolupracovať s Keremom. On nie je taký, má šťastie. To mám. V porovnaní s Onurom je Kerem aniel. Ale pri práci sa aj on tvári vážne. Čo je? Dnes mi volal Kánov dedo. Čo chcel? Určite ťa znova len urážal špinavec jeden. Zmekol, povedal, že dá peniaze. Čo? A ty si ich nevzala? Šehrezáda, veď si mohla vrátiť dlh kamarátovi. No nič. Netráp sa. Vyhrala tvoja hrdosť. Aj. Nimed dnes upiekla pre moje detičky taký dobrý koláčik. Ale mami, ja toto nechcem jesť. Nemáme zmrzlinu? Akú zmrzlinu, dcerka? Už je zima. Ale u elifovcov ju ešte jedia. Nech jedia, keď budú chorí ležať v posteli, potom uvidia. Ale babi, mami zmrzlinu. Prestaň moja, pozri, Nimed nám dala na vrhaj šľáčku. Nechaj nadíde moja, keď nechcú, nech nechcú. Adam, nebudeme počúvať malé deti. Iní rodičia sa trápia, aby deťom zohnali kúsok suchého chleba a našim sa nepáči koláč. Už ste najedené, dcerky? Tak potom odchod do svojej izby. Sú to ešte deti, pán Burhan. Nevedia, ako sa zháňa suchý chlieb. Ty na vnúčky nedáš dopustiť, čo? Samozrejme, že nedám. Berieš tie deti ako dospelých. Dostali chuť na zmrzlinu, no a čo? Dobre. Nimed, daj deťom zmrzlinu. Hneď, pán Burhan. A nech ju jedia pomaly. Dobre. Počúvajte ma, deti. Do konca leta už žiadna zmrzlina, jasné? Áno. Aby ste neochoreli. Dobre, detko. Vidíš, pán Burhan, stále to robíš. Najprv ich pre nič za nič pokarháš a potom ti je to ľúto. Mama, ale nejaká výchova musí byť. Otec má pravdu. Ten koláč je chutný, čo povieš? Chutný. A čo je s tou vecou? Za akou vecou? No, mal si predsa nachystať peniaze na vnukovú liečbu. Á, toto už nebolo treba. Ako to? Šehrezáda si peniaze zohnala. Vraj odo mňa nič nechce. Odkiaľ ich mohla zohnať? Ona je len príliš hrdá. Skús jej ponúknuť ešte raz, áno. Prečo? Ja nemám svoju hrdosť? Nemyslela som to tak. Silou, mocou núkať nebudem na Dide. Urobil som, čo som mohol. Naozaj zohnala peniaze? A čo ja viem? No, keby si aspoň niečo vedel, aspoň voľačo. Hovoríš to vážne, pán Burhan? Nemohla zohnať peniaze. Odkiaľ by mohla? Veď je sama. Nemá ani domy, ani majetky.
Keby ich mala odkiaľ zohnať, prišla by k tvojim dverám. Prosím ťa, dovoľ mi, aby som sa s ňou porozprávala. Možno ju obmekčím. Aké obmekčenie, žena? Vieš, čo mi povedala, keď som jej ich ponúkal? So záchranou svojho vnuka ste pridlho váhali, to povedala Burhanovi Evliaoglu. Vraj môj vnuk. Poďte, Šeherezáda. Návšteva sa skončila. Nohy ma nepustia. Choďte už. Oddychnite si. Aj keď odídem v mysli, stále zostávam tu. To nemusíte. Nemôžete urobiť nič. Pozrite, ako Kán spokojne spí. Zobudí sa až ráno. A to vy už budete zase tu. Tak? Áno, máte pravdu. Radšej pôjdem. A pani Mihriban sa má ako? Tá má dobrú náladu. Celé dni si vyspevuje. Keď som šla na poléru, že som kopala. Dobre. Choďte. Dobre. Kánovi je lepšie? Zlepšuje sa to. Keď je Kánovi lepšie, prečo si taká smutná? Mám nejaké problémy v práci. Som veľmi zmetená. Dieťa moje, netráp sa. Ak si veľmi nešťastná, odíď odtiaľ. Nájdeš si inú prácu. Ako môžem odísť? Je ťažké nájsť prácu. Každý mesiac platím 1500 lír za liečbu. A k tomu lieky, nájom, kúrenie, elektrina, telefón. A ešte mám aj dlhy. Dieťa moje, aj ja ťa zaťažujem. Nie, teta, nie, nehovor takto. Ty ma nezaťažuješ. Chcem len, aby sa Kán vyliečil, nič viac. Všetko sa na dobre obráti, netráp sa. Zaslúžiš si od života to najlepšie. Teta, moja zlatá teta.
Dobrú noc, pane. Dobrú noc. Kamil, choď domov, je skoro. Ale... Choď, čaká ťa žena. Dobrú noc. Dobrú noc. Ideme do továrne, otec? Hádam, nepôjdeme na prechádzku k Bosporu, do továrne. Nejdeme do obchodu? Synak, nie je dnes deň dodávok, ha? Potrebuješ niečo? Nie, ďakujem. A ty, nevesta? Nie, otecko, ďakujem. Nech sa vám darí. Nic si nezabudol. Telefón nemám. Ajše, Nech bež, sa dievča. vám darí. Rýchlo. A nedvíhaj ťažké. Dobre, A dobre, ja som choď. tu na čo, synak. Myslíš, že jej dovolím? Ďakujem, mama, ďakujem. Gani! Prišiel tvoj brat, teším sa. Ďakujem, mama. Je tu ten príživník. Fisom, počkaj. Vítaj, milý pán Gani. Ďakujem. Poboskaj. Boskávam môj obúrhan. Ako sa majú vaši súzdraví? Dobre, pozdravujú vás. Ale kusela. Poďme. Tak, švagrík. Poď. Ako sa máš? Dobre. No, poď ku mne. No, môj milý. No, ako sa má? Dobre. Ako si prišiel? Autobusom? Autobusom, ja nemám na drahú letenku. Nie som Evria Oglu. A čo nového v Kajseri? Majú sa dobre? Dobre. Ale Kemal. Poď. Rád vás opäť vidím. Ajše, Nimet. Konečne nám potvrdili geologickú správu. Mal som dojem, že skôr sa prevrtám cez celé základy ako cez tú byrokraciu. A pani Benu, chcem ešte vidieť ten e-mail do Nemecka. Radšej ho sám skontrolujem. Dobre, pán Kerem. A? Ešte niečo? Termín odovzdania projektu Sky Towers. Aký je stav? Pripravila som plán na 22 dní. To bude... 22 dní? 22 rán? 22 obedov? 22 večerov? Nezmysel. 22 dní je dlhá doba, šehrezáda. Tá nová generácia. Krámy zvané počítač vás rozmaznali. Všetko chcete mať rýchlo urobené a hneď hotové. Bola, kedy sme celý projekt nemohli vidieť skôr ako o 3 mesiace. Doba sa zmenila, Jalčinávi. To bolo za vašej éry. A pretože dnes máme ten krám, počítač, použijeme ho. Asi máš pravdu. Máte na to 15 dní. Ale to nestihnem, pán Onur. Pracujeme na tom celé dni. A na čo máte večery? Lenže vy, len čo je 6 hodín, utekáte rýchlo domov. A prácu nestíhate. Podľa možnosti zostávame aj večer, pán Onur. Tak tu zostanete každý jeden večer. O 15 dní budete mať celú tú prezentáciu hotovú. Nech sa vám darí, priatelia. Tak dovidenia.
To si prehnal, 22 dní nie je veľa. Ona to dokáže urobiť aj za 15. Ako povieš, ja nič, je to tvoj projekt. S Dubajčanmi sú problémy. Mám ich plné zuby. Každý deň sa hodinu handrakujeme o termíne. Myslíš, že ich nepoznám? Sú otravní. Nech Šehrezáda viac pracuje. Včera, len čo odbilo 6 hodín, milosť pani už utekala z roboty. Ty máš to dievča v zuboch. Tak poďme, ideme sa najesť. Tak poď. No poď. Netráp sa preto toľko. Ako sa nemám trápiť? Celý deň makám a aj tak sa mu to nepáči. Vraj, na čo máme večer? Ako keby som sa vtedy bavila. Je podráždený, lebo sa blíži ten termín. Neplatí, že najtvrdší sú tí, čo vyrástli v duchu nemeckej školy. Nech sa pozrú na Kerema, aký je to milý človek. Ideš za Kánom? Bez jedla? Aké jedlo, Benu? Vyzerám, že mám chuť jesť. Najradšej by som to odflákla a hodila mu to na stôl o 3 dni. Ale ty také niečo nedokážeš. Nikdy si to ani nevedela. Tak sa už netráp a ja ti pomôžem a dokončíme to. Benu moja, ty moja kamarátka. Ďakujem ti, ale ty máš svoje práce vyššie hlavy. Nakoniec sa s tým počítačom naučím robiť. Keby som to vedel, spolu by sme všetko dokončili. Ďakujem, Jalčináby, vážim si to. No choď už. Poďme. Aj mamu si mohol priviesť, Gani. Mohla trošku u nás pobudnúť. Určite jej je v Kajseri dlho. To by bolo dobré, tak veľmi mi chýba. No, keď ti tak chýba, choď tam ty. Pane Bože, v takomto stave? No. Položím to na stôl? Nie, daj mu na kolená. Spravila si nový čaj? Áno. Som hrozne hladný. Včera v noci som mal iba jeden toast a platil som 4 líry. Život je veľmi drahý. Pán Boh nech dá sily chudobným a slabým. Amen. Amen. A kde je pastýrma? Miláček, už sa minula. Ako to? Ráno sme zjedli poslednú. Mama, povedzte otcovi, nech dá priniesť nejakú z rodiska. Poviem. V dome Kajserčanov sa minie pastýrma. Je to možné? A čo si nepriniesol so sebou? Všetko by mi od nej napáchlo. No. A kde sú dievčatá? V škole. A to tam chodia každý deň? Nestačí sem tam? A ty čo? No, mama niečo poslala malému Burhanovi. Keď sa dozvedeli, že to bude chlapec, zložili sľub daru, či čo? Nech nepreháňajú, ešte je to ďaleko. Naozaj mu dáte meno Burhan? Určite áno. To ste s mužom riadny petelízači. Nedrep z prostosti. Rada by som vedela, ako sa má pacient Kán Evliaoglu. Ktoré oddelenie? To neviem. Ale on sa lieči z rakoviny. Onkológia. Moment, prepojím vás. Linka je obsadená, musíte počkať. Počkám. Pozri sa na to. Krásne. Babka uplietla vnukovi svetrík. Svokra ihlice ani do rúk nevzala. To je len prvá várka. Keď počuli, že to bude chlapec, štrikujú celé dni. No a? Veď sa vraví, kto má syna, nech sa chváli. A toto? To poslala tete Nadide. Tá naša mama. Neprežila by, keby niečo neposlala. To je hodváb. Zbláznila sa? To muselo byť drahé. Ukáž. Nemáš vlastné ruky. Ak sa ti páči, nechaj si ju. Mama zavolá a bude sa pýtať, či sa svatke páčila. Radšej to zanesiem pani Nadide. Aj tak sa tvári čudne. Možno sa usmeje. Prinesiete mi ešte čaj? Ja som jeho starka. Veľká vďaka, Pane Bože.
Veľká vďaka. A kedy skončí tá liečba? Pán doktor, veľmi trpí môj vnúčik. Chúďatko moje. Každý deň injekcie, každý deň lieky a chúďatko moje. Mama? Čo sa deje? S kým ste to hovorili? S nikým. Ale kto takto rozplakal moju mamu? Hádam, nie otec. Nič sa nedeje, Fisun. Veď vidím. Povedala som nie, Fisun. Fisun, ak ešte niekedy budeš chcieť vojsť do mojej izby, najskôr zaklop. Almárčania sa vrátili? Nevrátili. Onur, nemali by sme ich niekam pozvať. Súhlasím. Poviem pani Nurhayat, nech zariadi prechádzku po Istanbule. Na Bospor, do paláca. Pozveme ich aj na večeru? Kedy ideš do Dubaja? Projekt nie je hotový. A kto vie, kedy bude? Stále ťa to drží? Pozri sa, Onur. Vieš, že do tvojej roboty sa nemiešam. Ale na Šehrezádu príliš tlačíš. Nie, ja na ňu netlačím. Ide mi o projekt. Preháňaš to. Nevidíš to? Prečo sa tej ženy zastávaš? Páči sa mi. Zaspal. A nezabudnite do mailu pre pána Münstera dať všetky detaily. Dobre, poznačím si. Mimochodom, aj my od nich čakáme regulačnú správu. Dobre. Zajtra im okolo 12:00 zavoláme. Fajn. V Berlíne bude 11. Práve im skončí stretnutie. Prišli fotky, čo ste urobili na stavbe. Jedno CDčko som spravila pre vás. Ďakujem. Toto je vaše. Veľmi pekne ďakujem. Ak ma už nebudete potrebovať, môžem odísť? Samozrejme. Ďakujem pekne. Dobrú noc. Dobrú noc. Som na ne zvedavá. Nepozrieme si ich? Je veľmi neskoro. Veľa sme pracovali. No nič. Poďme. Zajtra pokračujeme. Až takto neponáhľa. Ako chcete. A zvýšili ti už plat? Aké zvýšenie? Ešte mi nedali ani zmluvu. Ale prečo? Čo ja viem? Dali mi na starosť jeden veľký projekt, ale o plate ani o zmluve nehovoria. Som unavená. Nechápem, ako to vôbec zvládam. Ty si silná žena. Ten projekt prišiel v nevhodný čas. Myslím iba na Kána. Neviem sa sústrediť. To je normálne, Šeherzáda. A ešte im aj tají, že máš dieťa. Ani mi nehovor. Mám taký strach, že sa prerieknem. Dávaj si pozor. Lebo tvoj šéf je tvrdý. A keď to zistí, zle to skončí.
Vieš, že Onur skrátil termín na prípravu projektu. Tak to je zlé. A ešte ako? Pozri sa. Ja mám toho teraz menej. Ak chceš, pomôžem ti. Mám návrh. Večer si sadneme, pustíme si hudbu, dáme si silnú kávu a v 3 ráno to bude hotové. Beriem. Dáš si ešte aj ty jeden? Zase piješ. Nejaký problém? Prečo problém, synak? Len pij. Podobáš sa na otca. Aj tebe býva zle, keď piješ jeden za druhým. Ja len preto. Ja sa nikdy z 3 pohárikov vodky neopijem. Poplietli ste si to. Z 3 pohárikov vodky bol opitý burak. Ako mu bolo zle však? Nenapadlo ťa spomenúť nič inšie? A čo je na tom? Nebol? Nespomínam si, kedy to bolo. Nepamätáš sa, keď k nám domov do Nišantaši prišli tí Američania? Aha. Boli sme ešte v prípravke. Na tej hostine. Tešili sme sa, ako sa budeme s Američanmi rozprávať po anglicky. Ale ani gusto u nás nezavolali. Burak pil vodku, čo otec doniesol z Ruska. Miešali už džúsom. Nemohol vedieť, bol ešte malý. Teraz pije do sítosti. V New Yorku. Čo tým chceš povedať, Kerem? Nič. Lenže tvoj mladší syn má rád alkohol. Poďme, dokončíme to. Kde sme? Preberali sme posledný bod. To je takto, mama. Na rokovaní výkonnej rady dookola rovnaké reči. Kto je za, kto je proti, prijaté, hotovo. Kto predstaví projekt Almáčanom, ty? Ja? Nie. Veď Benu. Áno, nech to urobí ona, veľmi milé dievča. Benu, ktorá to je? Nie je to tá, čo získala tú cenu? To je Šehrezáda. Vy ju ešte nepoznáte. Ocenenú architektku by sme mali poznať. Tiež si myslím. Pán Onur, harmonogram som urobila ešte raz. Ten projekt vám môžem odovzdať o 18 dní. Nepýtal som sa, kedy mi môžete projekt odovzdať, ale dal som vám termín, Šehrezáda. Chcem ho mať na stole presne o 15 dní. Viem, ale vyzerá to tak, že tento termín je pre projekt optimálny. Keby som nerátal s tým, že to stihnete, tú úlohu by som vám nedal. Áno, ale... Ja verím, že to stihnete. Ale vy si tuším neveríte. Rád vás vidím, pani Feride. Aj ja vás, pán Ihsan. A ako sa darí vašej pane? Veľmi vás pozdravuje. Nech sa Ďakujem vám. Na každom zasadnutí koláča. Prepáčte, že meškám. Dobrý deň, Dobrý deň. priatelia. Dobrý deň. Pani Nurhajat. Začneme, máme nabitý program. Prvý bod. Ekonomické detaily projektu hydrocentrály v Almáte. Aký je tu strašný smrad, ako z kanála. Hovoril som, aby ste to sem nedávali. Hneď to odnesiem, pán Burhan. Rýchlo. Dobre, kde je Adem? Vzadu pri dodávkach nakladá kamión. Ali Kemal, tieto zober. Áno, otec.
Ujo, Burhan, máte to tu vyrobené. Je to pekne vymalované, fakt super. Páči sa ti to? Páči. Tak potom dobre. Keď sa to tebe páči, tak to musí byť pekné. Kam to mám položiť? Niekam to daj. Strašne to páchne. Ako môžete v takom smrade vydržať? Už to necítime, zvykli sme si. A ty si prišiel z nejakej voňavej ružovej záhrady, Gany? Adem! Prosím. Odnes to do obchodu. Daj to Niazimu. Chcete potvrdenku? Áno. Ty tam čo stojíš ako solný stĺp? Treba niečo? Choď, prejdi po dielni a zoberaj švagra. Dobre. Tak poď. No poď. Rozumu nemá. Och, Bože. Mne si nadelil takého. Ty sa zdržiavaš stále tu? Prosím? Si stále medzi robotníkmi. Nemáš svoju kanceláriu? V obchode mám. Ale veď aj tu potrebuješ jednu miestnosť. Veľký Ali Kemal Evliaoglu. Nechcem ju. Prečo? Týchto robotníkov nemôžeš pustiť ani na minútu z očí. Hneď ich niet. Stále treba nad nimi stáť. Ale to chodenie človeka unaví. Otec je už starý. Hlavu nemá v poriadku. Najprv chcel aj pre mňa spraviť jednu veľkú kanceláriu. Ale ja mu vravím, a keď zaleziem dnu, čo bude s robotníkmi? To je pravda. Ali Kemal. No? Pôjdeme niekam večer. A kam? Čo ja viem, niekam na pohárik, nie? Večer uvidíme. Dobre. Bod 5. Pracovníci, ktorí získajú trvalú zmluvu. Toto je dôležité. Nebudeme brať každého, kto skončí skúšobnú dobu. Súhlasím. Niektorým musíme skúšobnú dobu predĺžiť. Áno, presne tak. Fajn, prejdime si ich. Dobrú chuť. Aj tebe. Zasadnutie neskončilo? Skončilo pred chvíľou. Dnes im to dlho trvalo. Rozhodovali o zvyšovaní platov. Niektorým plat zvýšia, iných prepustia. Pán Boh chráň. Haló? Teraz? Dobre, hneď idem. Čo je? Niečo s Kánom? Nie, ľudské zdroje. Volajú ma, Beno. Aj. Určite ma vyhodili. Netáraj, Šeherezada. Chcela som, aby Onur zmenil ten termín. A? Rozčúlil sa. Toto odnes pani Selime. Ajča? Priniesla si mi text inzerátu pre agentúry? Už pred chvíľou. Tu je. Raz aj hlavu stratím. Pán Ismail? Pani Šehrezáda. Chvíľu počkajte, prosím. Dobre. Slová zahraničný obchod nech dajú sem. Áno, ešte niečo? Nie. Ostatné je v poriadku, nič viac. Čo sa deje? Skončila vám skúšobná doba. Áno. Od budúceho mesiaca dostanete zmluvu na dobu neurčitú. Čože? Ste definitívne prijatá a na základe toho sme upravili aj váš plat. Naozaj? Áno. Tu je výplatná listina. Srdečne vám blahoželám, pani Šeherezáda. Teraz už patríte do firmy. Ďakujem. Potrebujem od vás jeden podpis. Pravda, že? Ďakujem.
Získala cenu nadácie Halida Múna. Je to dôležitá cena? Čo to hovoríte? Pomohla nám vyhrať tender. Šehrezáda je najmladšou zo všetkých ocenených. Dobré, výborne. Ona je prvý Turek? Nie, to nie, ale ona je prvá žena z Turecka. Nezískala ju za celý projekt. Len za svoje príspevky. Nekryjúdime ostatným. Keby sa nezapojila, tak ten tender v Dubaji nevyhráme. Áno, to je pravda. Aspoň ste ju odmenili, keď ste vďaka nej vyhrali tender. Prijali sme ju do firmy. Akú odmenu treba? Aj plat má vyšší. Ale Zlatko, úspešných beriete aj tak. To sa predsa nepočíta ako odmena. Chlapci, Peride dobre hovorí. Ona bude čo nevidieť zasypaná ponukami a potom vám vzduchne. Som zvedavá na to dievča. Škoda, že ste ju nezavolali na zasadnutie. Mohla tam byť. Ale mama, čo by tam hľadala obyčajná zamestnankyňa? Nebolo by na tom vôbec nič čudné. Zoznámili by sme sa a mohla ísť. Niekedy na budúce. Hakan, už dlho ma čakáš. Nie, teraz som prišiel. Vonku je zima, tak čakám tu. Nemohla som zohnať taxík. Ako sa má Kán? Dobre. Za pár dní ho dajú na normálnu izbu. To vážne? Tak preto si taká šťastná. Mala som super deň, Hakan. Mám zmluvu. Super správa. Zvýšili mi plat. Konečne si môžem vydýchnuť. Poď, posaď sa. Vieš, že nie som prekvapený? Teba mali prijať už dávno. Dlho si čakala. Nakoniec ma vzali. Keby som bol na mieste tvojho šéfa, na rukách by som ťa nosil. Si taký zlatý. Hakan, aj tebe čoskoro splatím ten dlh. A kto ti povedal, že máš platiť? Už je neskoro. A ja, že prečo sa mi zatvárajú oči? Pôjdeme? Dobre, ako chcete. No tak poďme. Onuro, nejdeme do klubu. Čo, teraz? Veď ešte nie je ani 10. Tak poďme. Platí. A prišli tí Almárčania? Zajtra prídu. Urobíme im výlet. Dobre, pekný večer, dámy. Vraj idete do klubu? A nebuďte dlho, synček. Tebe spánok veľmi chýba. Dobre, mama. Prosím, Banu. Dobrý večer, pán Kerem. Prepáčte, že vás vyrušujem. To je v poriadku. Čo sa deje? Nejaký problém? Ja len... Zabudli ste mi dať to CDčko, na ktorom sme pracovali. Zabudol som. Áno. Myslím, že áno. Áno. A ja som práve dnes večer chcela na ňom robiť. Čo keby som si ho prišla k vám zobrať? Bohužiaľ, Benu, to nejde. Tak dnes už pracovať nebudem. Oddychnite si. Aj to treba. Dobre. Jasné. Dobrú noc. Aj vám. Toto sa ti podarilo. Dorobíme už len pár detailov. Naozaj? Aha. Ďakujem ti, Hakan. Tvoj názor si veľmi cením. Moja je bez mlieka. Áno. Čo sme si kedysi kupovali? Čokoládu bitter. Pikant čokoláda. Pikant čokoláda. Ahmed tak hovorieval. Niekedy sa mi zdá, že stále žije. Ako by malo chvíľu prísť a budeme pracovať v trojici.
Čo sa deje na Dide? Rozmýšľam. Počítaš, kedy sa nám narodí vnuk? Kedy idete na kontrolu? Ak Boh dá, tak už budúcu stredu. No, dobre. Nezistil si, kde zohnala tie peniaze? Zbláznila si sa. Ako to mám zistiť? Mám jej zavolať a opýtať sa? Do čerta. Zaujíma ma to. Je sama, otca mamu nemá, sama pracuje. Kde by tá vzala peniaze? Zobrala si pôžičku. Nebuď smiešný, Ali Kemal. Kto komu požičia 150 000? Otec na to nebol zvedavý? Čo ja viem, spýtaj sa ho. Určite jej ich dal tvoj otec. Ale prečo by to tajil? Vary sa ťa bojí? Či vieme, čo všetko robí za našim chrbtom? Nevieme ani, aký má majetok. Čo to hovoríš, Fisun? Čo má robiť pán Burhan? Nič, mama. Myslela som skôr, že akú prácu. Veď otec už má svoj vek. Môže sa stať, že ochorie, bude musieť ostať na posteli a my ani nevieme, aký má majetok. Ty sa o to vôbec nestaraj. Tí, čo majú vedieť, vedia. Rozumela si? Ali Kemal, povedz jej, aby do týchto vecí nevrtala. Ale mama, nemá pravdu. Čo ak jej tie peniaze dal? Kiež by dal. Kiež by a ja by som mohla spokojne spávať. Syn môj, vypočuj si moje slová. Neposlúchaj ženu a nehádaj sa s otcom, lebo sa ti to vráti. No tak nerob, otvor ústa. Nebudem jesť. Počkám na moju mamičku. Mamička príde neskôr. Otvor konečne ústa. Ale my sme boli v inej izbe. Čo ak nás tu mama nenájde? Len sa ty nič neboj. Tvoja mama ťa nájde. Otvor ústa. Koľko má rokov? 5? Má 4, bude mať 5. Už sme ho premiestnili do izby. Čo poviete, urobíme večer nejakú party? Veď máme čo oslavovať. Dieťatko moje, papaj. Synček. Kam? Mama. Moje. Ja som už zdravý. Pravda, že si. Vravela som ti, že vyzdravieš. Ako tak pozerám, u vás neviete, čo je slušnosť, Gani. Nikto nezačne jesť, kým k stolu nezasadnú starší. Prepáčte mi. Prepáčte. Dúfam, že starý chlieb ste nevyhodili. Bože, chráň. No poďme, Gani, už môže začať. Počkám na sestru. Dnes by som zašla na druhý breh, ak dovolíš, pán Burhan. Nevestu pani Nazire operovali a tak jej chcem popriať skoré uzdravenie. Agir na Sliovu? Áno. Zabudla som si zošiť. Potrebuješ auto? Nie, netreba. Poďte už raňajkovať. Pôjdem taxikom, pán Burhan. Mami, mlieko nemáme? Kde je mlieko pre dcery, Nimet? Prinesiem, pán Burhan. Treba piť mlieko, aby sa lepšie rozmýšľalo, ha? Dobrú chuť. Áno. Večer prídeš, mamička? Pravda, že budem sa ponáhľať. Mama ti večer pripraví prekvapenie. Áno. Ale iba ak budeš pekne papať. Však, mamička. Veru tak. Je to veľmi statočný chlapec. Tvoje dieťa, moje dieťa Šehrezáda. Nemysli len na neho. Sestra moja pekná, choď do práce. Pán Boh ti pomáhaj. Čože? Pán Boh ti pomáhaj a nám všetkým. To on pomáha? Mhm.
Pekne sa naraňajkuj. Máš tu samé dobroty. Všetko spapaj. Dobré ráno. Dobré ráno, moja. Ideš od Kána? Už je v normálnej izbe? Áno. Som naozaj veľmi rada. Ďakujem, Benu. Po 3 týždňoch som prvý raz vyobímala syna. Vieš, ako mi to chýbalo. Aké krásne šaty. Páčia sa ti? Sú krásne. Prečo ich tu máš? Večer niekam ideš? Ale máčania sa vrátili. Ideme na večeru. Ty tam musíš byť? Musím. Šeherezáda, nie sú tie šaty veľmi odvážne? Nie, podľa mňa vôbec. Takže pán Kerem mi nepovie... Nepovie čo? Je to pracovné, nepovie, že som sa vyparádila. Ale čo by povedal Benu moja? Buď pokojná. Almálčania sú v hoteli. Prehliadku staveniska sme nechali na zajtra. Dnes majú prechádzku po Istambule. Sprievodcu máte? Samozrejme, ide ich vyzdvihnúť do hotela. Lebo o 11. ich berie do paláca Dolmabahče. Užívajú si. Sú to naši zákazníci. Len nech si užívajú. Keď sme boli u nich, nik nám mesto neukázal. Ale nebolo tam ani čo pozerať. Na večeru máte rezerváciu. Áno, fajn. Čo ťa trápi? Tie šaty sú až príliš slávnostné. Ale vôbec nie, sú krásne. Mala som si vziať iné. Benu, nepreháňaj. Ako by si na pracovnú večeru išla prvý raz. Máš pravdu, preháňam. Páči sa ti niečo? Neviem si vybrať. Kúpila by som mu celý obchod. Ale nerozhadzuj. Jej, oslík, ty si ale milučký. Môžete mi to prosím zabaliť? Samozrejme. Ďakujem. Áno, pani. Áno, Benu. ďakujem. Prosím ťa, čo to robíš? Nemala si mu nič kúpovať. Nestaraj sa. Môžete sa poponáhľať? Ešte musím ísť do kaderníctva. Pozri sa na mňa. Už to je. Ďakujem. Gani, daj si. Dnes si nešiel do továrne? A na čo? Tam si ani nesadnem. Aj Burhan sa tvári čudne. Bože, prečo to robí? Čo ja viem, hneď mi rozkazoval ber toto, ťahaj tamto. Vieš, on rád zneužíva ľudí. Nechápem, ako to s nimi vydržíš. Nemám na výber. Gani? Ty sa tu ešte dlho zdržíš? Nie, nemyslela som, aby si odišiel. Práve naopak. Zostaň tu stále. Prečo? Som strašne sama, Gani. Naozaj, cítim sa taká sama. Všetci do mňa len vrtajú. Ani za Kemala nemám nič. Zostala som v rukách skúpeho svokra a sliskej svokry. Bol by si môj spoločník, ha? Nechoď. A čo im mám povedať? Čo ja viem? Vole, čo vymyslíme. A tá Zaska ide. Gani, keď budeš hladný, povedz Nimed, nech ti niečo pripraví. Ja sa asi vrátim až večer. Dobre, teta Nadide. Mama, vyzeráte elegantne. Kam idete? Nevestu Agirna Sliavcov operovali. Počkajte, a ja idem. Mám Golden veľmi rada. S tebou pôjdem inokedy. Nenechaj svojho brata samého. Ale on si posadí aj sám. Inokedy.
Ak tá ide Gagierna s Violcom, zjem kávu. Aká som? Beno, si prekrásna. Si veľmi pekná. Keď sa niekto na teba pozrie, povie si, táto sa ide stretnúť so svojím drahým. Nehovor, neprehnala som to. Nie, moja milá. Vôbec nie. Si pekná, Benu, a to je zlé? Ďakujem ti. Kedy pôjdeš za Kánom? Keď odíde pán Onur. Zasa by hundral, že je 6 hodín a už idem. Po ňom pôjdem aj ja. Nenechaj ho dlho čakať. Najskôr odovzdám toto. Nech vidí, že som niečo spravila. Veľa šťastia. Ďakujem ti pekne. To sú nové? Aké sú? Pekné. Kde si ich kúpil? V Berlíne. Koľko ich už máš? Asi tak 170. Čo si ty zač? Ľudia zbierajú známky a ty? Čo som včerajší, známky sú už história. Áno. Dobrý večer. Pán Onur, chceli ste vidieť ten krajinný plán. Nepozriete sa na to? Zajtra to spravím. O chvíľu odchádzame. Dobre, ako chcete. Tak ja na tom ešte budem pracovať. Nemáte čas. O 10 minút musíme byť v garáži. Nechápem, prečo? Nurhayat vám nepovedala? Čo? Na tej večeri s Almátčanmi budete aj vy. Ja? Ale ja o ničom neviem. Asi na to zabudla. Rýchlo sa pripravte, odchádzame. A ak by som nešla? Prečo? S projektom Alma-Ata nemám nič spoločné. Ale je to projekt Biniapi, pani Šehrezáda. A aj preto, že ste v Biniapi jediná ocenená architektka, je tak? Babička moja. Povedz to ešte raz. Babička moja. Ale už nepláč. Babička obetuje za teba. Dieťatko moje. Nech Boh aj môj život pridá k tvojmu. Poďte na chvíľu von. Babička, neodíde však. Tu som. Kým neochutnám tvoju tortu, neodídem. Jahňatko moje. Kedy príde mama teta Mihribán? Každú chvíľku. Už je na ceste. Keď príde, sfúkneme sviečky. A dáme si z tvojej torty. Potom si zaspievame. Povedala som laj, laj. Povedala som poleškaj. Do červenej rúže. Do červenej rúže. Krásne sníčky posnívaj. Krásne sníčky posnívaj. Verím, že táto kampaň nám priniesť všetkým šťastie. Postaviť ešte veľa takých centrál. Dobre hovoríte po turecky. Kde ste sa naučili? Ja študovať na fakulte v Baku. V jednom ročníku. Aj vy ste inžinier? Aj pán Kerem je inžinier. Vy ste nie? Nie, študoval som ekonómiu. V Amerike? V Bostone. Ja som si robil doktorát v New York. Naozaj? New York mám rád. Tak vy hovoríte, že tieto milostivé dámy sú najlepšie architektky v štáte? Presne tak. Pani Šehrezáda získala ocenenie nadácie Halida Múna. Gratulujem, madame Šehrezáda. To je veľký úspech. Ďakujem pekne. Nech príde mama, ja chcem mamu. Mama príde, dieťa. Prestaň, lebo budem smutná. Ja chcem mamu.
Babička. Srdiečko moje. Miláčik. Chcem mamu. Príde chrobáčik, hneď ako ju pustia z práce. Nebuď smutný, dobre? Ešte neprišla. Čakáme. Nakrája ti tortu však. A prinesie krásne darčeky, áno? A nech, ja chcem mamu. Príde, jahniatko. Prečo neprišla? Ešte pracuje. Hneď potom, ako sme sa dohodli, že pôjdeme do Ameriky, zrazu Karen prišiel s tým, že on ide študovať stavbárinu do Nemecka. Do Berlína som šiel na dovolenku, zapáčilo sa mi tam. Je to najkrajšie mesto v Európe. Tak je. Berlín je veľmi pekný mesto. Ale prosím vás, a čo tak Praha alebo Paríž? Jasné, aj tie teda sú pekné. Ale nemajú tú atmosféru ako Berlín. Nie je tak, Benu? Áno, je nádherný. Ani nepoznám lepšie mesto. Áno, aj pani Benu pozná Berlín. 2 roky tam stážovala. A čo vy na to, Scheherazade? Prosím. Aj vy si myslíte, že Berlín je pekný? Berlín som ešte nevidela. Raz tam pôjdeme. Budeme tam mať veľa stretnutí. Ale predtým nás čaká Dubaj. Lebo ešte neprišla. Sme zvedaví. Nie, mama si na mobil ešte nezvykla. Nezobrala si ho. Jasné, keď príde, dám vám vedieť. Dobre, tak skoré uzdravenie. Samozrejme. Aj my pozdravujeme. Od nich odišla už o 4:00. No tak to je skoro. O chvíľu príde. Ale Kemal, ty nemáš chybu. Je 9 hodín a podľa teba je ešte skoro? O 4:00 odišla, o 4:00. Hádam sa jej niečo nestalo. Nejaká havária, Bože chráň. Čo urobíme? Kam ideš? Mali sme večerať, otec. Ja som to vedela, že od nich odišla už o 4:00. Už som k ním volala, či naozaj odišla. A na čo? No na čo asi Ali Kemal? Som strašne hladný. Na iné nemyslíš? Teplota 39. Diazepamový čípok, 1/4 ampulky metanizolu intravenózne. Prineste ľadový obklad, treba ho chladiť. Dieťa odchádza. Moje jahňatko odchádza. Nebojte sa. Poďme, rýchlo, rýchlo. Neklesla? Pred 7 rokmi som bol v Baku. Mali tam kaviár. Bol veľmi chutný. Kúpil som z neho tak 4-5 kusov. No, na colníci chceli strašne veľa peňazí. Viete, tu u nás je kaviár veľmi drahý. Je to taká delikatesa. My to u nás nepoznáme. Rozumiete, nevedia, čo za neho pýtať. Vám chutila kaviár? Ja kaviár veľmi nemusím. Onur ho má rád. Ten bol pre neho. Keby sme toto vedieť. Kaviár z Kaspické more je najlepší. Tak na budúce. Veď prídete veľakrát.
Podajte teplomer. Prineste ľad. Vyberte teplomer, ponáhľajte sa. Prikladajte ľad. Klesla Už to teplota. máte? Ešte nie. Sestra, rýchlo, ľadový obklad. Božiatko moje malé, už sa poberieš. Rýchlo, ľad. Znižte teplotu, hýbte sa. Pane Bože, daruj mi ho. Poďme. Rýchlo, dajte mu ľad. Hýbte sa, znižujte teplotu. Telefón. Teplomer. Sestra, rýchlo, vymente ľad. Volá pani Šeherezáda, čo jej poviem? Teplota. 38,7. Saturácia. 96.